To, že ste narazili na toto video, nie je náhoda. Tento február Boh daruje vám a vašej rodine požehnania nad vaše predstavy. Aby to bolo 100% účinné, prečítajte si to až do konca a uveríte v jeho silu. Dráhy Bože, ďakujem Ti za tento deň a za všetko, čo si mi daroval. Odpusť moje zlo, jak som urobil, vedomé i nevedomé. Očistí moju dušu pred spánkom. Pokry mojich bratov a sestry a dobrých ľudí na zemi a ochraňuj ich od zlého. Bože, milovaný Boží Duch Svätý, buď pri mojej posteli a neodchádzaj v noci. Bože, daruj mi pokojný spánok a silu na zajtrajší deň. Napíš Amen. Zdieľaj to s tými, ktorých chceš ochrániť.